Takže zdravím vás ľudia od tohto nového videjka. V tomto videu budeme hrať hru V-Swarm Simulator. Je tu druhý diel od toho prvého dielu. V prvom dieli ste si splnili, dali ste 5 lajkov, takže máte tu druhý diel. V tomto dieli som si našetril 26 000 medu a tie mineme na 2 vajíčka, teda dúfam, že to vyjde, na lopatu a nový baťoch. Takže, my sa vydáme asi do shopu hneď, nebudem to tu zakecávať. Tam si kúpime, zatiaľ tieto veci si ešte kúpovať nebudeme. Zatiaľ si kúpime lepší baťoch, 5500 za. Viete čo? Kúpime si rovno za ten 22 000. Sice som minul svoje všetky peniažky, ale mám 10 000-ový baťoch. 10 000, to už je veľké číslo. No a teraz idem asi farmiť. Ináč, pripravil som si pre nás questy. Splnil som matky medvedíkov questy a čierneho medvedíka questy. Takže aj idem odovzdať matke. No daj mi už ten med, či čo to ty dávaš? 250 medu, 3x jedlo a 1 tiket. Tikety si vysvetlíme potom na čo sú, lebo teraz to ešte nebudeme až tak moc využívať. Ty kokšo, tá kapacita, tých 10 000, to už je fakt veľa. Dobrý upgrade. Medvedík nám dal 750. Teraz musíme nazbierať pel od Mushroom Field, to je tento, potom Cloverfield, to je, sa mi zdá, že tento, a Flower, to je tento. Takže najprv ideme sem. Nám to vystačí raz na 3, lebo strašne veľa sme teraz nabrali, ale že extrémny upgrade, toto fakt, to bude mesiac ťažiť. Táto hra je dobrá aj v tom, že tu nemusíte klikať ako ja doteraz, ale môžete iba držať to tlačítko, kto to hrá samozrejme na počítači, a držíte ho a dívate sa na včeličky, ako vám pracujú. A vy si iba držíte a nič nerobíte a dívate sa na tú hru. No, ale splníme tieto 3 questy, potom pôjdeme dať pel včielkam a kúpime si asi 2 vajíčka, lebo fakt už potrebujeme aj viacej včiel, už máme až moc veľký baťoh na to. Hľadám tu 3 takéto dvojkvety vedľa seba, ale toto asi nenájdem, že? Asi nie. Najviac čo som našiel je 10. No a mushroom už mám, takže ideme sa pozrieť, či tu není. Nie. Tuto není. No dobre, takže ideme sem. A Flower potom bude kde pole? Toto? Ani toto? Tak ideme asi sem. Toto je Clover? Jak sa volá tento lístok? No ja neviem. Aha, fakt, to je ten Clover, takže štvorlístok je po anglicky Clover. To som nevedel. Ale už viem. Vidíte? V hrách sa naučíte aj po anglicky. No, takže zabite ho. Nice. A máme level 4 na najlepšej včeličke, ktorú mám. Tieto veci, čo som získal, som tiež veľa v off-screenu na farme. Mám 38 jedla, 35 sunflower seedu, čo sú semienka slnečnicové a jahody. Neviem, či včely jedia jahody, ale táto hra to tak ponúka, takže asi hej. No. Toto, čo nám dalo, je, že nám to dáva toto oveľa viacej, keď ste v tomto pásme. A my už asi máme ďalších 1000, že? Áno, máme ďalších 1000. Takže sa ideme pozrieť sem, či toto je to tretie. Áno, je toto tretie. Takže rovno budeme mať ďalší quest na jeden baťoch a ešte nám
chýba strašne veľa zaplniť. Ja vám to potom asi strihnem, keď to budú opelovať tie včely, lebo to bude nadlho. No a tak ideme farmiť. Fakt, extrémne vám ďakujem za to, že ste lajkovali tú minulú sériu. Fakt, strašne mi to zlepšilo deň. A jak aj túto oceníte 5 lajkmi, tak budeme tiež mať. Teraz som dostal všelijaké boosty. No a ešte dopoviem, že bude nový diel, jak na túto sériu dáte tiež aspoň koľko dám, 5 lajkov, tak bude ďalší diel. Máme quest, takže ho idem asi rovno odozdať, nič mi neostáva. Mám už skoro 7000 medu. Včielky sa mi už vylepšujú, takže už budú oveľa lepšie ako predtým. Ja idem teraz asi odovzdať ten quest, áno. A idem si vypýtať ďalší. Uvidíme, aký bude ten ďalší. Tu toho máš silver vajco, tak bude ešte väčší opening. Dostali sme k tomu vajíčko. A musíme v Bambo, to je kde? Bambo Field. Kde je Bambo Field? Chcete povedať? Toto je ono? Nie. Kde to je? Haló. To bude asi trochu nadlho. Aha. On to tu nezbiera, on má asi autokliker a zbiera a farmy, lebo jemu sa ani nezaplňuje ten bačoch. On už má asi tak dobré včely, že mu to opelia hneď, neviem. Tak ďaleko som ešte nebol. No. Takže my sa nebudeme zakesávať tuto. Musíme za chvíľu zistiť, kde to je. Aha, tam to je. Ale potrebujeme 5 včiel. No. Takže teraz idem si kúpiť jedno vajco ešte. Ďalšie stojí 6700. To teraz našetrím. A kúpime ďalšie vajco a budeme mať dohromady 3 vajíčka. Tuto je basic a tuto je silver. Z ktorého nám nemôže padnúť obyčajná včielka, takže nám hneď padne nejaká vylepšená. A prečo mi nejde? Aha, už ide. No. Z normálneho nám môže padnúť Basic B, alebo... Aha, my sme mali asi úplne veľké šťastie, keď nám z toho prvého vajíčka padla táto. Lebo on to ani neukazuje, že môže padnúť. Divné. Absolútne nechápem. Upgradenem si obyčajnú včeličku. Asi s týmito všetkými vecmi. Áno, už je tiež level 4. A tejto ešte dám. Nech má. Ďalší level týchto včiel už je 1000, musím nazbierať toho. Neviem teraz presne, teraz som ich trochu vyrušil. To preto, lebo si idem kúpiť ďalšie vajco. Ďalšie nás stojí 10 000, to už bude v ďalšom dieli. Lebo v tomto dieli sme mali otvoriť 2 a nakoniec otvoríme až 3. Takže ideme. Prvé dáme dole. Držte palce. A... Prečo to nejde? Haló. Aha, už ide. Musím byť trochu bližšie. 3, 2, 1, go! Basic B je prvá. Dostali sme free veci, tak to si hneď zoberiem. No tam dozadu nemôžem ísť. Ideme na druhé vajco. 3, 2, 1, go! Basic B. Ale tie sú dobré, tie sa tiež idú. A to z toho silver nám padne. 3, 2, 1, go! Hasty B! Ona ti dá väčšiu rýchlosť. Takže tej hneď dám. Tej hneď dám fieldy, aby mal čo najväčší level. Lebo tu budeme potrebovať, no toľko už jej nedám. Tu budeme potrebovať, hneď vám poviem. Ona dáva takéto tokeny, na ktorých je ukázaný panáčik s rýchlosťou. A ten panáčik budeme potrebovať na také a tam získame zlaté vajco.
A tam už sú úplne lepšie včely. No. Toto mi úplne zlepšilo náladu. Zase aj toto. Tento speed, ktorý máme. Takže budeme rýchlejší. A máme... Aha, koľko včielok už ide za nami. Ty kokos. Takže my už máme 5 včiel, takže môžeme ísť rovno hen tam. Tú speedku potrebujem. Už máme krát 3, už to je cítiť, jaký som rýchlejší. Budeme sledovať túto včeličku, kedy nám dá ďalší token. Lebo ona nám ich môže dať aj krát, neviem koľko, 5, 10. A ideme rovno splniť aj quest, alebo najprv zabijeme pavúčika. Od pavúka dostanete free veci. V tomto si asi ešte som chcel tú lopatu, no takže naplníme baťoch do plna. Potom to dáme, nech včeličky nám to urobia z toho med. A ja nechcem umrieť, nie, neskákaj, zabite ho. Áno, zabili sme pavúčika. Z toho je tiež dosť veľa medu. A moje všetky včeličky sú unavené. Asi to bol ťažký boj pre nich. Ale ešte vás čakajú 2 boje, ale to je oveľa ľahšie. No, takže. Ja nafarmím 4000 toho pelu a tuto bude strih, aby to nebolo také dlhé. No, takže strih je za nami. Už mám 4000 pola nafarmeného. Takže idem odozdať ten quest, idem si vyprázdniť pole, kúpim si lepšiu lopatu a už bude asi koniec, lebo aby to nebolo dlhé video pre vás. 2000 medu nám dal, rovno si dám ďalší quest, ale ten už bude do ďalšieho videjka. Takže, idem si dať, aby mi zaujímavá za koľko urobia 6000 medu. Teraz idú 5, lebo jedna včelička spí, už nespí. Takže idú 3, 5, idú 6 včiel naraz. To robí. Ja si zatiaľ nakrmím nejaké včely. Tak. Tak. A ešte túto. Dáme jeden. Dáme druhý. Dáme tretí. A dáme štvrtý. Takže včielky máme nakrmené. A dovtedy, dokedy som ich nakrmil, tak mi už opelili všetko 6000 pelu. Takže máme teraz 14000, jak dobre počítam? Áno. 14130. Idem si kúpiť lepšiu lopatu. A v ďalšom dieli si 2000, 5000, 14000. Rovno si kúpime najlepšiu lopatu, čo tu je. Takže tak. No. V ďalšom dieli si kúpime tieto 3 veci. Teda dúfam, že to stihneme a budem zase hrať možno vo Skanu. No a otvoríme asi ďalšie 2 vajíčka, alebo jedno. A v tomto videu sme toho dali viacej, než som chcel. Takže ja sa s vami rozlúčim. A jak dáme 5 lajkov, tak bude ďalší diel tejto hry už zajtra. A jak to dáme do večera, tých 5 lajkov, tak možno budú zajtra až 2 videjka, ale uvidíme, ako budem stíhať. Takže pre toto video to bude všetko, takže čau.